My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, a Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Na Slovensku žije podľa posledného sčítania obyvateľstva viac ako 63 tisíc Rusinov, väčšina z nich na severovýchode krajiny. Tí pravoslávni z nich v týchto dňoch oslavujú Nový rok. Málo sa však vie o pohnutých osudoch rusinských rodín po druhej svetovej vojne. Tisícky ľudí boli presídlené do Sovietskeho zväzu. O tejto problematike sa budem rozprávať s profesorom Michalom Šmigeľom z Univerzity Mateja Bela. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán profesor, vítajte. Dobrý deň. Tak prečo ste sa začali zaoberať témou tzv. Optantov? Už počas štúdia som sa tejto otázke venoval. Bola to najprv moja diplomová práca, neskôr dizertačná práca o spoločnosti Bajena. A venujem sa tomu prakticky dodnes, viac menej. Vždy sa nájdú nejaké nové zdroje, nové dokumenty v archívoch. A táto téma, si myslím, okrem iného, je aj veľmi aktuálna. Čím je aktuálna, pán profesor? Najmä tým, že vlastne aj v súčasnosti máme vysťahovalecké otázky, riešime otázky utečencov, ale aj propagandy, ktorá fungovala aj v tomto období. Takže to spája viaceré v podstate faktory, tento celý nejaký dejinný príbeh týchto Rusinov, dá sa povedať. Vy sám máte nejakých predkov možno, takýchto optantov? Ja mám predkov optantov, konkrétne svojho otca, ktorý sa narodil v obci, v razovitej rusínskej obci Kamienka, ale ako 7-ročné dieťa cestoval do Sovietského zväzu v rámci tejto optačnej akcie. Čo vlastne slovo optant znamená? Je to slovo, ktoré sa veľmi v slovníkoch, alebo ktoré sa veľmi v našom jazyku nepoužíva. Skúste ho približiť. Vychádza zo slova opcia ako inštitútu medzinárodného práva, ktoré umožňuje istým osobám na základe medzištátnej dohody zvoliť si, respektíve poskytujú sa mu právo zvoliť si občanstvo medzi jedným alebo druhým štátom a zväčša sa vyžaduje aj jeho vysťahovanie na územie tohto štátu. Tak poďme si to teraz podrobne rozobrať. Vlastne tí optanti alebo Rusini, ktorí žili na území Slovenska, odišli do Sovietskeho zväzu v roku 1947 a predchádzala tomu taká veľká agitácia, dá sa povedať, že veľká reklama, doslova tým ľuďom to núkali, ponúkali im lepší život, krajšie domy a podobné veci. Napriek tomu, keď si predstavíme, že šlo o naozaj veľkú vzdialenosť a keď si predstavíme, akým spôsobom tí ľudia cestovali, že tu zanechali, čo tu mali, bolo to aj dosť veľké riziko. Prečo sa rozhodli podstúpiť takúto cestu a neistý osud? Ono je potrebné trošku nastoliť širší kontext tejto problematiky. Vlastne vieme, že po vojne Sovietský zväz anexoval Podkarpatskú Rus a už tam bola podpísaná prvá dohoda z 29. júna roku 1945, ktorá otvárala tento inštitút opcie, čo je celkom logické, vzhľadom na to, že územie prechádzalo z jedného štátu do druhého a bolo umožnené vlastne presídlenie obyvateľstva. Čiže Česi a Slováci, žijúci na území Podkarpatskej Rusy, mohli sa vrátiť. Do Československa naopak Rusy, tzv. Rusy, Ukrajinci a Bielorusi mali možnosť optovať a presídliť sa na územie Sovietského zväzu. Ale vlastne je tam super príčin, prečo došlo k tejto optácii Rusinov a presídlenia na územie Sovietského zväzu. V popredí stojí však otázka tzv. Volynských Čechov.
Išlo to, že ešte na konci 19. storočia, v poslednej tretine, časť Čechov sa presídlila na územie Ruskej impérie. V tej dobe vysťahovalecká vlna smerovala najmä do Ameriky, ale vypukla vojna občianska, čiže trošku sa tento prúd presmeroval a využili to niektorí Česi, ktorí sa presídlili do Ruskej impérie. Tam vlastne zotrvali až do druhej svetovej vojny, pravda v rozdelenom stave, časť z nich vzhľadom na tie pohyby toho územia vojny, časť žila v medzivojnovom Poľsku, druhá na sovietskej Ukrajine a ako je známe, v 1939. To územie západnej Ukrajiny bolo anexované tiež sovietským zväzom, čiže bolo pričlenené a tak volínsky Česi sa ocitli na území Sovietského zväzu. Práve v období druhej svetovej vojny, kedy vyvstala otázka oslobodenia Československa, tak armádny zbor Ľudvika Slobodu práve verboval do svojich rádov na území Volín, čiže z tých volínskych Čechov. Oni, ako je známe, v rádoch Ľudvíkovej slobodovej armády oslobodili Československo, prešli od Dukly až po Prahu, následne boli usadení v českom pohraničí. A tam vytvára sa ten dôležitý fakt. Sice boli v radoch Československej armády, boli osvoboditeľmi, ale súčasne boli sovietskými občanmi. Čiže po vojne teda vznikla otázka, ak zabezpečiť, akýmsi spôsobom napraviť tento stav, ktorý sa tu vytvoril, keďže ostali v Československu muži, vojaci bývalého Československého zboru, ale ich rodiny ostávali na sovietskej, respektíve ukrajinskej vojni. Čiže potrebovali ich dostať za nimi. No pravda, že to bola veľká masa ľudí. Už bol pomaly rok 47. Muži žili v českom pohraničí a ich rodiny už 2-3 roky žili stále na sovietskej Ukrajine. Čiže preto z podnetu československých vládnych predstaviteľov bola podpísaná druhá občná dohoda po tej pohľadu, čo sme hovorili o Podkarpatskej Rusi, ktorá na základe ktorej bolo dohodnuté presídlenie volínskych Čechov, ich reemigráciu môžeme nazvať, do povojnového Československa, ale súčasne sovietská strana vyžadala, aby došlo k princípu reciprocity a opäť vyžadovala presídlenie Rusov, Ukrajincov a Bielorusov. Čiže v tej dohode priamo Rusini nie sú menovaní. Hej. A oni v tom čase ale nemali ani takéto pomenovanie, že Rusín, áno? Ako ich, za koho ich vlastne považovali na území Československa? Ešte na konci vojny za slovenského štátu boli ako Rusín. Mm-hmm. Len komunisti ich začali vnímať ako príslušníkov ukrajinského národa. Čiže už po vojne dochádza k ich ukrajinizácii. Predtým sa bežne používal názov Rusín. A to by si človek predstavte, prepáčte, ak vám do toho skočím, človek by si to predstavil tak, že mali by to byť ľudia, ktorí by mali veľmi chcieť ísť vrátiť sa. Alebo nie, že dobrovoľne. A najprv to veľký záujem asi nebol. Logicky ide o to, že by sa mali presídliť etnicky Rusi, Ukrajinci a Bielorusi. Lenže tých Československu už nebol po vojni. Buď utekli na západ, myslím tým tu najmä medzivojnovú emigráciu, ktorá buď utekla na západ, alebo boli sovietskými orgánmi NKVD, SMERŠu a tak ďalej už dávno presídlení do Sovietského zväzu. Čiže tu vzniká taká veľmi, veľmi zaujímavá vec, že Sovieti vyžadujú reciprocitu, súhlasia, že volinských Čechov pustia do Československa, ale ako hovoril jeden z sovietských diplomátov, táto oblasť, pre túto oblasť 30 000 Čechov nič možno neznamená. Hej? Ale z hospodárskeho hľadiska sú ľudia dôležití. Čiže ako už tu sa ukazujú také
Čiže oni vyslovene niekoho potrebovali, aby tam prišiel a ďalej hospodáril na tej pôde a podobne, áno? Aby to tam neostalo prázdne, hej? Určite, lebo predsa to bolo kompaktne osídlená komunita. Po vojne Sovietský zväz potreboval každú pracovnú sílu, čiže ich len tak pustiť nechceli. Čiže v rámci tohoto bola obratená pozornosť aj na slovenských Rusinov. Tam bol aj problém s tou, ako aj vy ste naznačili, s ich identitou, raz ich pokladali za Rusov, Rusinov, Ukrajincov, Malorusov, všelijaké pomenovanie. Čiže myslím si však, že táto dohoda bola určená ako na emigrantov z medzivojnového obdobia, tak aj na Rusinov. Vidí to podľa toho, ako v dohode boli ustanovené jednotlivé komisie, kde majú pôsobiť. Čiže časť tých presídleneckých miest mala byť na severovýchodnom Slovensku, druhá časť zväčša v Čechách. A to už vypovedá o tej ruskej ukrajinskej migrácii. No ale na to, aby tam šli, bola potrebná, ako ste už naznačili, masívna propaganda. Vy ste v tých svojich článkoch a rôznych materiáloch spomínali aj to, že vyslovene na tých staniciach hrála hudba, po tých obciach sa chodilo vyslovene agitovať na lepší život. To znamená, že dobrovoľne by im to samým možno len tak nenapadlo. A poďte, veď skúsime, že predsa len naozaj museli ich veľmi presviečať na to, aby tam šli a sľubovať im tak povediac nemožné. No opäť, to zase nie je také jednoduché. Tam sú zase dve príčiny. Prvá vec je tá, že situácia, ktorá vládla na severovýchodnom Slovensku v tomto období, teda... Ono bolo po vojne zdevastované veľmi. Prakticky zdevastované. Ďalšia vec, pretrvajúce rusofilstvo a celková prestíž Sovietského zväzu po vojne, ako osloboditeľi a tak ďalej, čo podporovali aj komunisti. Ďalšia vec je ale politika vtedajšej československej vlády voči národnostným menšinám. Vieme, že prišli s koncepciou národne homogénneho štátu Čechov a Slovákov. A to máme zaznamenané aj vtedajšou národnou bezpečnosťou chýry, ktoré sa šírili medzi obyvateľstvom. Hovorilo sa, budem parafrazovať, išli Židia, teraz vysiedľujeme Nemcov a Maďarov, po nich pôjdu Rusi. Čiže to obyvateľstvo sa aj obávalo? Obávalo sa, jednoznačne. Mnoho ľudí preto z severovýchodného Slovenska odchádzali do Čech osídľovať pohraničie po odsunutých Nemcov. A ďalšia vec, v tom čase prebiehalo vysídlenie Lemkov, tých istých Rusinov a Ukrajincov, povieme to tak, Lemkov, Bojkov, z územia juhovýchodného Poľska. Ľudia vedeli, akým drastickým spôsobom prebiehalo to vysídľovanie, pretože veľa tých Lemkov utekalo na Slovensku v tomto období. Čiže armáda dokonca niekoľko akcií na to, aby pochytali tých utečencov a vrátili ich naspäť do Poľska. Nasledne ich naháňali do bičích vagónov a smerovali do Sovietského zväzu. Čiže obav to bolo veľa. Na ďalšej strane dôležité je potrebné poukázať na to, že sem prichádzajú sovietské predstavitelia v rámci tej presídľovacej misii, ktorí začínajú túto akciu propagovať. Hej. Zapojili do toho aj miestnych aktivistov zväčša komunistického presvedčenia, ktorí rozpisovali Sovietský zväz ako krajinu zázrakov. Popri tom to nebolo pravda. Hej. Lákali ľudí predovšetkým na úrodné ukrajinské černozemi, lákali, že dostanú veľké majetky povolinských Čechov, ktorí budú paralelne sa presídľovať do Československa, sľubovali im dobré školstvo sovietské, zdravotnú starostlivosť. Proste agitátori, to boli skúsení agitátori z tej sovietskej mašinérie, ktorí vedeli veľmi pekne rozmaľovať udalosti. A práve aj pod týmto dojmom časť Rusinov súhlasila s opciou sovietského občanstva a presídlením na územie Sovietského zväzu.
Oni už ale po ceste stretávali tých volinských Čechov a mnohí ich upozorňovali, že to nie je tak, ako im to opisuje tá propaganda. Dokonca tam v tých lesoch dochádzalo k tej takej partizánčtine alebo k partizánským bojom medzi banderovcami a NKVD. Necítili sa tam bezpečne. Nevedeli sa ešte tí Rusini vrátiť z kratšej cesty, alebo tomu neverili? Verili tým oficiálnym úradom, čo im hovorili? A to sa už nedalo. Lebo v zásade na severovýchodnom Slovensku, a celkovo na Slovensku, v Československu, nebolo takmer žiadnych správ o skutočnej situácii v Sovietskom zväze, v tých povojnových reáliach. A prvé informácie začali prichádzať, až keď sa začali presiedľovať volinskí Česi. Ale to už, to presiedlenie bolo v rozbehu. Vlastne jedné vlakové súpravy s naverbovanými Rusinmi odchádzali a súčasne prichádzali vlaky s volinskými Čechmi. Máme zaznamenané prípady, kedy volinskí Česi varovali Rusinov, že nechoďte tam, že my sami stadiaľ utekáme. Ale zväčša tie vlaky snažili sa prepravovať tak, aby neboli v styku s tým presiedľujúcim sa rusínskym obyvateľstvom, a preto prvé informácie prichádzali už, keď sa vlaky stretávali napríklad v Užgorode. Mm-hmm. A máme aj zaznamenané niekoľko prípadov, keď Rusíni preskakovali z jednou vlaku do druhých a volinskí Česi ich prichýlili a vracali sa naspäť na Slovensko. To máme záznamy národnej bezpečnosti. Lenže, viete, išli preskočiť to mohli len mladí ľudia, jednotlivci. Áno, nie celé rodiny. Boli naložené celé rodiny, s celým majetkom. Ako povedal sovietský dôstojník na hranici týmto našim Rusínom, v tom zmysle, že do Sovietského zväzu ľahko, späť cesty nie. No a keď tam prišli, tak ich čakalo nemilé prekvapenie. Okrem iného aj to, že tie veľké domy po Čechoch, tie hospodárstva, ktoré si mali zveľaďovať, dopadlo to tak, že niektoré z nich si v podstate privlastnili Sovieti, do niektorých dali tých Rusinov, ktorí prišli z Poľska a tí Rusini z nášho územia sa v podstate aj 2-3-4 rodiny tlačili v jednom dome. Ako to tam znášali? Nešírili sa tam choroby? Ako vyzerali tie prvé týždne, mesiace po ich príchode? No, treba povedať, že už po prekročení hraníc, keď sa dostali do Mukačova, Užgoroda, Rusinom, našim slovenským Rusinom začalo v očach svítať. Pochopili, keď na vlastné oči uvideli situáciu v Sovietskom zväze, pochopili, že boli oklamaní. Vlastne dostali sa do šoku. Do šoku, ktorý ťažko znašali. Keď cestovali, niekoľko týždňov trvala cesta na Volyň, videli rozbitú krajinu. Čiže prišli na stanici, ich nikto nečakal. Tam doslova bola svojvoľa sovietských orgánov. Mali problémy s ubytovaním, ako ste naznačili. Ono, zdá sa, že predsa bolo presídlených 33 tisíc Čechov a len 12,5 tisíc optantov z Československa. Čiže ten bytový fond by mal zodpovedať, ale skutočnosť bola celkom iná. Totiž, ako som naznačil, prebiehalo aj presiedlenie poľských Lemkov na tú zväčša, na tú takisto zhruba, na tú isté teritorium. Oni boli prví, čiže hneď snažili sa obsadiť české domy. Navyše, v tomto období prebiehala sovietizácia tohto regiónu. On bol anexovaný v 1939. V 1941. vypukla druhá svetová vojna, teda vojna vypukla v 1939. ale v 1941. vypukla sovietsko-nemecká vojna. Sovieti za tých 2 roky necelých prakticky nestihli toto územie sovietizovať. Čiže prichádzali tam sovietské orgány, prebiehali deportácie, boje s ukrajinskou povstaleckou armádou, takzvanými banderovcami, ktorí pôsobili na tomto území. Začala sa kolektivizácia, čiže Rusíni prišli do takého pekla, do ktorého ani v najhorších predstavách nevedeli si predstaviť. Ako sa tam dalo žiť? Akým spôsobom tam začali fungovať?
A v akom prostredí vlastne sa nachádzali? Viete, bol to, ako som naznačil, prvorado šok, potom sklamanie a potom snaha o prežitie. Už niektorí chceli sa vrácať hneď, ale to sa prakticky nedal. Tá situácia, ako som naznačil, bola veľmi, veľmi zložitá. Doslova prišli do arény občianskej vojny, kedy cez deň vládla sovietská vláda, predstaviteľa sovietskej vlády, a v noci ukrajinské povstalci. Je pravdou, že nemáme zaznamenané nejaké prípady, že by tam dochádzalo nejako, že by Ukrajinci nejakým spôsobom terorizovali Rusinov presídlených. Nie. Tam skôr bol iný problém. Ti miestni Ukrajinci, ktorých sovietská vláda deportovala na Sibír, sovietizovala, hnala do kolchozov, veľmi nevraživo prijímali akýchsi presídlencov, ktorých tá istá vláda usídľovala na ich území. Okrem toho, ako som naznačil, to všetko sa dialo stalinsko-briovskými spôsobmi, na ktorý rusínsky optanti, ktorí pochádzali z demokratického prostredia, neboli zvyknutí. S nimi nikto nerokoval. Proste bol vydaný príkaz a buď sa prispôsobíš, alebo nie. Čiže veľmi, veľmi zložitá situácia a tá sa začala už v tých prvých mesiacoch a neskôr rokov vlastne sa odrážať aj na korešpondenciu. No, vy ste vraveli, alebo z tých vlastne vašich výskumov vyplýva to, že oni písali listy aj na orgány do Moskvy, do Kieva, písali aj do Československa a viac menej, miesto toho, aby boli nejakým spôsobom pochopení, že teda naozaj asi nežijú v dobrých podmienkach, tak boli označovaní ako keby, že to útok na sovietský zväz v podstate tieto ich listy a začali byť tí ľudia aj sledovaní, aj tá ich korešpondencia. Dostali sa vôbec bez nejaké správy do Československa k tým príbuzným, alebo všetko sa to podarilo zachytiť, alebo boli to len také výnimky, tie listy, ktoré sa k nám dostali? Najmä tie prvé listy, ktoré prichádzali, tak jednoznačne naznačovali nespokojnosť optantov z ich situáciou na sovietskej Ukrajine. A to sa logicky prijavilo medzi ľuďmi, začali sa šíriť informácie, a dokonca sovietske veľvyslanectvo, predstaviteľe sovietského veľvyslanectva v Československu sa sťažovali pred československými orgánmi, pred bezpečnosťou, že na severovýchodnom Slovensku sa šíria správy o lživé správy o pomeroch Sovietskom zväze. Že Sovietský zväz sa ohovára. Čiže sovieti označili to ako lživé správy. Potom si začali dávať pozor. Vlastne celá tá korešpondencia začala byť filtrovaná. Viacero listov nedošlo na Slovensko, ale zachovali sa v ukrajinských archívoch a mal som možnosť s nimi pracovať, zvlášť keď Ukrajina otvorila ten bývalý archív NKVD KGB, som sa tam dostal a mal som možnosť čítať tú korespondenciu a naozaj to boli ťažké chvíle. Spomínate si možno na nejaký konkrétny list, ktorý vo vás tak nejako najviac zarezonoval? Alebo nejaké konkrétne momenty? Som aj nejakom článku písal, jeden z optantov písal svojej rodine, keď niekto bude vychvaľovať pomery v Sovietskom zväze, tak mu pľujte do očí, je to lož. Jeden z takých. Ďalšie, ktoré došli napríklad, potom už aj Rusíni pochopili, že ich korešpondencia sa filtruje, nedochádza, tak začali písať takými, ako sa hovorí, pomedzi riadkov. Mm-hmm. Napríklad, že máme na dvore dve studne plné vody. Kto by mal dve studne? Rodina to chápala, že máme oči plné slz. Mm-hmm. Alebo máme sa tak dobre ako Janko z dolnej časti. Ten Janko z dolnej časti dediny na Slovensku bol Róm. Čiže
už tá rodina chápala, že máme sa horšie ako Róm v ich dedine. Tak to bolo. Aj také listy prichádzali. No a ja budem mať asi naivnú otázku, ale predsa tá vláda v Československu nemohla o týchto veciach nevedieť. A v tých prvých momentoch, alebo v tých prvých týždňoch a mesiacoch, keď ešte sem tá korešpondencia chodila, tak oni vlastne aj prosili prezidenta Beneša, aby nejakým spôsobom pomohol. Dalo sa to? Prečo sa to nejakým diplomatickým spôsobom nedalo ukorigovať? Alebo to bola absolútne nemožná cesta? To bol nezáujem československej strany. У тих, хто люди, які вони досягли своє. Волинських чехов пристягували, споїли родини, а в припаді русинів, наприклад, Гусак виядрувався, що ну а що, нех іду. Вони і притим в гойному почті відходили до Америки, стягували. Нех іду до Руска. Акцу. Є правда, вже Ako hovoril Husák, keď odídu, bude menej problémov. Čiže jasné, tie listy dochádzali, písali sa aj, neskôršom to bola veľká akcia, lebo nielen písali listy sovietským, československým predstaviteľom, ale aj ľudia začali z Sovietského zväzu utekať. Doteraz nemáme v tomto úplne ukončený výskum, ale už evidujeme okolo 40 prípadov, kedy v prvých rokoch povojnových po presídlení vlastne máme 40 prípadov individuálnych a skupinových útekov cez hranicu. A čo je zaujímavé? Tí optanti, ktorí boli chytení na území Československa, boli vracení späť do Sovietského zväzu. Bolo povedané, vlastne touto dohodou sa stali sovietskými občanmi, tu nemajú čo robiť. Nebol záujem u nich, dlhodobý záujem popri tom, ale len potvrdzujem, že československé orgány vedeli o tom, že snažia sa vrátiť naspäť na Slovensko. Čo sa s takými ľuďmi stalo, keď ich chytili v pohraničí a vrátili, išli potom do väzenia, alebo ako sa s nimi vysporiadali tie sovietské orgány? No, tak ako sa vysporiadavali Sovieti so všetkými protivníkmi tohto ich systému. Áno, zväčša tí, ktorí utekli do Československa, nelegálne prešli hranicu, boli po ich návrate, po ich odovzdaní, boli väznení, ale no, Sovieti mali problémy so slovenskými optami. Русин. Тотіж то, що русині там предвідли, то совєтські органи ще не зажили. Витворилося там масове гнуття о наврат на Словенську практично. Кедже не забрала кореспонденція, жадості чесько-словенським, совєтським представителям, де сагорили, що були окламані, ясне поведане, окламані, зачали утекати. Ако сам назначив, найперв нелегальні приходи границ, нескор цілі дідини цез ноць укладали веці на воз, а вибралися в смери границ. Засагувала там безпечність, НКВД, армада. Просто тото совєті ще не зажили, що предведли руси. А прето приєли ай наслідне репресивне опатрення, витипували сі, z tej masy nespokojných Rusinov niektoré osobnosti tohto hnutia, ktoré exemplárne potrestali. Máme Rusinov optantov, ktorí 7 rokov strávili v gulagoch aj za polárnym krúhom. To boli kruté postihy. Napriek tomu v 50. rokoch potom k nejakému uvoľneniu došlo. Ako je to možné, že potom všetkom po tých represiách, po gulagoch a podobne si povedali, no tak dobre, tak niektorí z vás teda môžu sa vrátiť. Prečo sa to stalo? Podarilo sa prijať nejakú dohodu alebo skutočne ten odpor bol taký veľký, že už sa s tým nechceli nejako tam zaoberať? Myslím si, že oni ten odpor zlikvidovali. Mm-hmm. Šlo to rýchlo, áno? Áno. 20-30 optantov skončili v väzení, v gulagoch, krivo ich obvinili z
podpore aj banderovcov, kade čo im tam našili, všetko možné. Ale to zlomilo Rusinov. Hej. To zlomilo Rusinov, ako aj kolektivizácia. To je dôležitá vec, ktorú chcem povedať. To tie úrodné černozeme, o nich potom prišli vlastne tie sľúbené, áno? Oni vlastne dostali zem, dostali postupne už potom, najprv žili niekoľko rodín v jednom dome, potom ale postupne v dôsledku týchto nepokojov sovietské orgány zasiahli, snažili sa, aby každá rodina dostala svoju domácnosť, dostali niekoľko hektárov pôdy, o čom sa mohlo snívať na severovýchodnom Slovensku, ale dočasne. Hej. Pretože prišla kolektivizácia, tú zem im zobrali, ten všetok inventár, čo doviezli, vrátanie poľnohospodárskych dobytku a tak ďalej, všetko odišlo do kolchozu. Hej. Čiže to bola taká posledný moment, kedy tej nespokojnosti a zároveň už nemali čo iné robiť. Navyše, hovorím, tvrdo zasiahli na ich rebeliu a vlastne Rusini začali hľadať iné cesty. A tie sa objavujú na konci 50-tych, začiatkom 60-tych. Tudíž skončila Stalinova éra. Prišiel tzv. Chruščovský odmek. Hej. Aj v Československu dochádza k zmenám, liberalizuje sa politické vedenie, prichádza Dubček a tak ďalej. A dôležitým ešte takým krokom bolo zrušenie víz medzi Československom a Sovietským zväzom. Čiže od začiatku 60-tych rokov optanti sa mohli cestovať do Československa na navštevu rodiny. Preto už nebolo potrebné ďalšie vybavovanie nejakých dokumentov, stačilo pozvanie od rodiny. Čiže viacerí bývalí optanti písali na Slovensko, pošlite nám pozvanku, prichádzali sem na navštevu a už žiadali v československých orgánoch, aby mohli tu zostať. A vo väčšine prípadov im bolo vyhovené. Prakticky podľa údajov Krajského národného výboru v Košiciach do roku 1968 týmto spôsobom vrátilo sa na Slovensku 8000 optantov z pôvodných 12,5 tisíc, ktorí boli presídlení v roku 1947. To hovorím o tých pôvodných číslach, alebo tam rátame aj to, že sa tam narodili nejaké deti medzi tým a podobne a niektorí ľudia umreli? Vrátanie tých, lebo už týmto obdobím došlo aj k zmiešaným manželstvám a tak ďalej. Čiže boli to bývalí optanti a členovia ich rodín. A počet tých bol prakticky 8 tisícov. To je 2/3 z pôvodného počtu, ktorým sa podarilo do roku 1968 takýmto polulegálnym spôsobom sa vrátiť na Slovensko. Treba povedať, že po roku 1968, po intervencii Sovietského zväzu voči Československu, vlastne už taká možnosť nebola poskytnutá. A aj keď niektorí rodiny sem prichádzali, už orgány, bezpečnostné orgány dbali na to, aby boli, teda opustili územie Československa, odišli do Sovietského zväzu v stanovenom termíne. Ak sa to nestalo, ich opäť deportovali Sovietom. Prečo to nestihli všetci títo ľudia, alebo prečo to bola v podstate len 2/3 tých ľudí, ktorí tam odišli? Niektorí sa tam už usadili, alebo nemali prostriedky na to, aby sa vrátili, prípadne nemali tu žiadnu rodinu, ktorá by im poslala pozývací list? A potom možno ešte taká podotázka. Vieme, že niektoré tie rodiny sa ako keby zastavili na tom Zakarpati a tam žili ešte ďalšie roky predtým, ako sa vrátili do toho Československa. Bola to nejaká medzizastávka? Ono takto, že Sovieti neradi púšili, najmä keď zistili, že už tie rodiny sa nevracajú, tak už veľmi, veľmi, veľmi potom v polovici tých 60-tych rokov tiež začali filtrovať, koho pustiť alebo nie. Púšili jednotlivcov, nie celé rodiny. Napríklad je to prípad mojej babky, ako som hovoril, vlastne mala 7 detí.
dvom sa individuálne podarilo prísť do Československa a jej žiadosti, babka, hoci bola negramotná roľnička, obehala Moskvu, Kyjev, Chruščova, Kaďko. Ústredný výbor, to až sa divím tomu. Ale ako celú rodinu ich nepustili. Čiže tak sa stalo, že dvom deťom mojej babky sa podarilo a ostatní už dožívali na Ukrajine. A sú tam doteraz tí vaši príbuzní, keď sa nedostali? No, ja som už tu na Slovensku. My sme reemigrovali v 90. rokov, o tom zrejme budeme hovoriť. Mm-hmm. Ešte začiatkom 90. rokov sa nám podarilo vrátiť na Slovensko. Ja som toho príkladom. Ostatní emigrovali do Ameriky a kade kde. Dôležitá vec je, že práve keď, ako ste aj spomenuli, že keď prestali púšťať tých optantov, aby išli na navštevu Československa, práve v tomto momente niektorí z nich sa začali presidľovať na Zakarpatsko alebo do Podkarpatska z toho ukrajinského pohľadu, bližšie k hranicám. Sa hovorilo, nebolo veľa tých ľudí, ktorí sa tam presídlili, ale jednoznačne snažili sa presťahovať bližšie k hranicám, že pri možnosti využijú túto skutočnosť a utečú do Československa. Poviem vám takto, tí naši Rusíni na tej ukrajinskej volení sa nežili s týmto prostredím. Mm-hmm. Moja babka spomínaná, ona celý život do svojej smrti, zomrela tam na Ukrajine, túžila sa vrátiť na Slovensko. A ty? Ona ani nenaučila ukrajinčinu. Keďže to boli komunity, množstvo dedín blízko seba, oni rozprávali len po rusínsky. To je paradox. Človek, ktorý tam žil pomaly 20 rokov, odmietol sa učiť po ukrajinsky. A celý život mal jednu túžbu vrátiť sa na Slovensko. Tí, ktorí sa potom dostali do toho Zakarpatska, mali tam ten život ľahší, pohodlnejší? Nemyslím si. Život v Sovietskom zväze nikdy nebolo ľahký. A zvlášť práve títo osoby boli následne sledovaní sovietskými bezpečnostnými orgánmi, lebo boli pokladaní už po tých všetkých skúsenostiach za veľmi nedôveryhodných. Ale práve z toho hnutia, práve z tejto komunity, ktorá presídlila na Zakarpatsko v tých 60. rokoch, boli vyvíjane ďalšie veľké aktivity. Písalo sa na predsedníctva strany, tajomníkom strany, vláde, s prosbami o navrat do Československa. Čiže zohrali nejakú... Celý pobyt až po 90. roky bol jedinou túžbou vrátiť sa domov. Asi nemôžeme povedať, že v Sovietskom zväze tak bolo dobre, proste tak sa chceli vrátiť. A za akými žili v tom Sovietskom zväze? No, tak chcela som sa spýtať na tie 90. roky, ale predsa len teda vravíte o tom, že tí ľudia sa tam nezžili s tým všetkým, chceli sa vrátiť, žili v komunitách a necítili sa tam dobre. Napriek tomu, keď si vezmeme ten severovýchod Slovenska, tam sú stále tie sympatie, ako keby aj so súčasným Ruskom. Čo sa pod to podpísalo? Napriek tomu, že mnohé tie rodiny majú túto životnú skúsenosť a bolo im tam zle. Myslím si, že optanti, tie optantské rodiny, ktoré sa potom vrátili, reemigrovali do Československa, či už v tých 60. najmä rokoch, veľmi neboli medzi tými, ktorí pochvaľovali Sovietský zväz. Opäť to máme doložené v hláseniach národnej bezpečnosti. Že práve keď začali rozprávať svojim rodakom, čo sa dialo v Sovietskom zväze, tak to sa veľmi rýchlo šírilo. Je to problém ľudskej pamäti, bohužiaľ. A nemyslím si, že tí, čo mali skúsenosť s tou ruskou propagandou, so Sovietským zväzom, že by boli podporovateľní. Myslím si, že niekedy to preháňa doslova, že Rusíni podporujú, respektíve tam zostal nejaký rusinizmus. Možno v niektorých vrstvách, ktorí práve nemali túto skúsenosť. A tam som mieril, keď som na začiatku hovoril, že táto
optantská problematika je veľmi aktuálna. Vlastne, keď porovnáme, ľudia v tej dobe, ktorí odišli do toho Sovietského zväzu, odišli dobrovoľne. Pod vplyvom klamlivej propagandy, ktorá funguje v súčasnosti. Ruská propaganda. Odišli preto, že boli sklamaní vývojom, svojim životom v Československu. Sklamaní ekonomickou situáciou. A myslím si, že práve je to tá analogia so súčasnosťou. Ľudia, ktorí sú sklamaní z ekonomickej svojej situácii, ktorí vlastne majú pomýlený obraz o Sovietskom zväze, bývalom Rusku. Je to taký akýsi hlboký sen, by som nazval, toho rusofilstva, a ktoré treba vysvetliť, čo je rusofilstvo. To je skrytá propaganda ruského imperializmu. To málo kto o tom vôbec hovorí. Hoci tomu podľahli ako slovenskí, tak aj rusínsky buditeľa na prelome v 19. na prelome 20. storočia. To ono ostáva v ľuďoch. Domnívam sa najmä v tej staršej generácii, ktorá práve nemala tie skúsenosti so Sovietským zväzom, čiže má akýsi pomýlený obraz sovietského stereotypu, a zároveň je to aj, myslím si, jav takej nostalgickej mladosti. Ako aj nedostatok o súčasnom Rusku a nedostatok osobných skúseností. Lebo ti, kto boli v Rusku, pochybujem, že by udržávali alebo podľahli by nejakým rusofilským náladom. Ako týchto obyvateľov, keď sa vrátili naspäť, prijali? A bol rozdiel medzi tým, či sa vrátili v tých 60. rokoch, alebo ako je váš prípad a vašej rodiny až začiatkom 90. Vlastne z nepokojom stretávali. Toto sa dá tak na vysvetlenie, na vystižnosť toho vysvetlenia. Z nepokojom, lebo boli to obavy, že vracajúci sa optanti budú sa dožadovať zanechaných v roku 1947 domov, majetkov, pôdy a tak ďalej. Čiže prvorado tu bola obava. Musím konštatovať, že Slovensko neprijalo tých reoptantov s veľkým nadšením. Ľudia dostávali sa do zložitej situácie. Jedine, ak nepomohla rodina, boli odkázaní potom už na jedine na pána Boha, jak sa hovorí. Ani každá rodina chcela, aby títo optanti sa vrátili. Aj také boli prípady. Ale hovorím, popredi toho stali práve obavy z toho, že optanti začnú si narukovať majetok, ktorý tu zanechali. A to vyvolávalo viacej rozporov. A v tých 90. rokoch bolo to jednoduchšie? Situácia 90. rokov bola o niečo odlišná. Len na vysvetlenie, o čo vlastne išlo, ako je známe, v 86. vypukla černobyľská tragédia, ktorá zasiahla tie severnejšie regióny Ukrajiny, v ktorých žili pozostatky volynských Čechov. Čiže časť obyvateľstva tých Čechov Sovieti nepustili. A práve ich to zasiahlo. A keď Václav Havel v 91. navštívil Moskvu, tak prijal aj delegáciu tých volynských Čechov, medzi ktorými bol aj jeden Rusín, náš Rusín, ktorý požiadali Československo o návrat domov. A Havel už v duchu tých demokratických vzdušia, ktoré tu panovalo v Československu, dal súhlas, že spraví všetko, aby sa tak stalo. Čiže Česká následne bolo dané na vedomie slovenskej strane, že máte tam aj Rusínov. Rozbehla sa akcia ich presídlenia. Česká bola trošku skorej. V 92. do 95. A slovenská strana v dobe vládnosti vlastne Mečiara uskutočnila na tú dobu jedinú, nie že na tú dobu, doteraz jedinú akciu vládneho presídlenia svojich bývalých
presídlencov naspäť do vlasti. Hej? A to boli práve bývalí rusínski optanti. Čiže v tých rokoch 1993 až 1998 bolo presídlených len 1200 osob. Hej? 1200 osob, oni opäť sa stretli s rovnakými problémami ako predtým tí reemigranti v 60. rokoch, s tým rozdielom, že už existovali niektoré reoptantské organizácie v Prešove, viedol ju Štefan Kruško, ktoré sa zapojili a poskytli, myslím si, veľkú pomoc týmto vracajúcim sa ľuďom. Lenže ich nebolo veľa, len 1200 osob plus minus, ktorí boli presídlení v tých 90. rokoch. Myslíte si, že by tým Rusinom možno pomohlo, alebo bol nejaký pocit zadozučenia, keby sa im niekto za to ospravedlnil? Ja sa často stretávam práve s týmto názorom. Často ma kontaktujú tým, že sa venujem tomu, kontaktujú ľudia z prostredia tých bývalých optantov, respektíve reoptantov, a pýtajú sa, či nebolo možné, aby nejakým spôsobom nám naozaj niekto sa ospravedlnil. Lenže vo väčšine prípadov sa poukazuje na to, že napríklad na rozdiel od tých poľských lemkov, ktorých hnali pod zbraňou, naši slovenskí Rusíni odchádzali dobrovoľne. Čiže tá dobrovoľnosť akcie bola v Československu zachovaná. V Poľsku nie. I tam hnali všetkých. Skôr narážam na to, že im nikto potom nepomohol, keď prišli do novej krutej reality. Viete, to ako som naznačil, presťahovali sa sem pololegálnym spôsobom. Čiže už im aj tak im dávali najavo, že buďte radi, že vás nehávame tu, že nejdete naspäť do Sovietského zväzu. Musíme si uvedomiť, že no, oni prichádzali sem s malou batožinou. Čiže museli začínať život od začiatku, či v 60. rokoch, alebo v 90. Majetky ponihávali na Ukrajine. A k vlastným už sa nevedeli dostať, hej, ktoré, lebo prakticky medzinárodná zmluva ich riešila tak, že bolo to odovzdané prospech štátu. Za čo dostali adekvátnu náhradu na vlivu. Tie české domy a majetky. Čiže veľmi, veľmi chulostivá situácia, ale je pravdou, že nikto týmto ľuďom nikdy sa neospravedlní. Hoci myslím si, že československá vláda vtedajšia napriek zákonodárstvu, ktoré v tej dobe platilo, ktoré zakazovalo akúkoľvek propagandistickú činnosť smerujúcu k vysťahovalectvo obyvateľstva, čo uskutočnila sovietská repatriačná misia, prakticky ich navrbovala s klamlivými sľubmi. Bohužiaľ, tak sa stalo. Myslíte si, že niektoré z tých rodín si z toho vzali nejaké poučenie, alebo možno aj celá rusínska komunita, vy ste tu už otvorili tú otázku propagandy, a možno je to taká nejaká, dá sa povedať, historická trauma pre toto etnikum, pre túto národnosť? No, vzhľadom na to, že, ako som povedal, dve tretiny z nich sa vrátili v 60. rokoch, mnohí už nežijú. Mnohí už nežijú a ich rodiny sa následne úspešne adaptovali v prostredí. Viacerí aj asimilovali, čo je prirodzená asimilácia, tá existuje. A podobne aj tí, ktorí v 90. rokoch sa vrátili, mali, ako by som to povedal, užitočnú školu života. Oni prešli tým, čo ostatní Rusíni na Slovensku ani nevedia si predstaviť. Čiže v rámci toho vážili si skôr skutočnosť, že vôbec sa na Slovensko dostali. Pochybujem, že v ich prostredí môžu vládnuť nejaké rusofilské nálady. Pán Šmigel, ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas a všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne.